Cestný obchvat Žarnovice je súčasťou rýchlostnej komunikácie R1, ktorá spája Banskú Bystricu s Bratislavou. V jednoduchšej podobe sa ho Žarnovica dočkala v roku 1998 a záznam z jeho uvedenia do užívania s Vladimírom Mečiarom sme vysielali v roku 2017. Na začiatku roka 2008 chýbali R1 k dokončeniu už len dva úseky a jeden z nich bol od Žarnovice po Šášovské Podhradie. Po prípravných prácach sa 26. februára 2008 uskutočnilo na konci Žarnovice poklepanie základného kameňa stavby a túto udalosť ste si opäť mohli pripomenúť v našej relácii v polovici novembra pred dvoma rokmi. Potom sa Národná diaľničná spoločnosť pustila do realizácie prvej etapy tohto úseku. Realizácia zahŕňala rozšírenie Žarnovického obchvatu o druhý jazdný pruh a končila za obcou Lehôtka pod Brehmi. 19. novembra 2009 tam televízia Panoráma nakrúcala už záznam zo slávnostného ukončenia stavby a dnes vám ho ponúkame v našej relácii. Budovanie cestného obchvatu Žarnovice v polovičnom profile, teda ako jeden jazdný obojsmerný pruh v rokoch 1996 až 1998, sa uskutočňovalo ešte pod názvom Rekonštrukcia cesty Rímska 1 / 65 obchvat Žarnovice. Pri príprave sa už ale uvažovalo aj s možnosťou rozšírenia obchvatu o druhý jazdný pruh. To sa potom využilo pri výstavbe úseku rýchlostnej komunikácie R1 zo Žarnovice po Šášovské Podhradie, konkrétne jeho prvej časti zo Žarnovice po Lehôtku pod Brehmi. Prvá etapa stavby bola dlhá 9,7 km a je vedená skoro celá po násypoch. Obsahuje 10 mostov, lávku do Lukavice, dve mimoúrovňové križovatky, 11 odlučovačov ropných látok, protihlukové steny v dĺžke 6,5 km a preložku koryta Hrona pri dolnej časti Žarnovice v dĺžke 0,5 km. Stavať sa začalo v marci 2008, k odovzdaniu do užívania došlo po 20 mesiacoch. 19. novembra 2009, 3 mesiace pred dohodnutým termínom, odovzdal prvý úsek stavby do užívania premiér Robert Fico, predseda strany Smer, sociálna demokracia. Náklady stavby dosiahli výšku necelých 52 milióna eur. Ostávajúca druhá etapa od Lehôtky pod Brehmi po Šášovské Podhradie v dĺžke 8,4 km bola daná do užívania v januári 2011. Je mi neskutočnou radosťou, že takto vás vidím pred sebou a môžem povedať, že práve dnes sa otvorí prvá etapa rýchlostnej komunikácie R1 Šášovské Podhradie Žarnovica. Dovolte, aby som medzi nami privítal vzácnych hostí predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Roberta Fica, podpredsedu vlády, ministra vnútra, pána Roberta Kaliňáka, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky,
štátneho tajomníka ministra dopravy, pána Milana Mojša, splnomocnenca vlády, generálneho riaditeľa a predsedu predstavenstva Národnej diaľničnej spoločnosti, pána Igora Chomu, podpredsedu Banskobystrického vyššieho územného celku, pána Ivana Černaja, zástupcu projektanta spoločnosti Dopravoprojekt, pána Gabriela Kockáša, zástupcu zhotoviteľa, člena predstavenstva a obchodného riaditeľa spoločnosti Eurovia CS akciovej spoločnosti, pána inžiniera Zdenka Sináčka. Prišli na pódium pán predseda vlády a pán vládny splnomocnenec. Nech sa páči. Mi dovolte. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Poprosím o privítanie pána Igora Chomu. Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán minister, vážené poslankyne, poslanci Národnej rady, vážený pán štátny tajomník, vážení primátori, starostovia, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás v mene Národnej diaľničnej spoločnosti privítal na tomto stretnutí, ktoré sa koná pri príležitosti odovzdania doprevádzky úseku stavby Žarnovice-Šašovské podhradie prvá etapa, to znamená úseku od Žarnovice po Žiar na Trnovom dĺžke 10 km. Dámy a páni, musím konštatovať, že Národná diaľničná spoločnosť ako investor tejto stavby si opäť splnila svoju povinnosť a úlohy, ktoré boli na ňu kladené vládou Slovenskej republiky, a odovzdáva tento úsek v termíne, dokonca v predtermíne, skôr o 3 mesiace, ako bolo naplánované. Za to chcem poďakovať samozrejme všetkým tým, ktorí sa na výstavbe tohto úseku rýchlostnej cesty podielali, to predovšetkým zamestnancom Národnej diaľničnej spoločnosti. Samozrejme, nešlo by to bez veľmi úzkej spolupráce so zhotoviteľmi stavby, so združením R1, Eurovia a stavby silnic železnic, všetkými ich súdodávateľmi, so spoluprácou s projektantami a zložkami štátnej správy, polície, ministerstiev a tak ďalej. Odovzdaním tohto úseku plníme programové vyhlásenie vlády, ktoré hovorí. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne a dovolte, aby som požiadal o slovo pána premiéra Roberta. Vážené dámy a páni, je mi naozaj cťou byť tu s vami pri otváraní ďalšieho úseku rýchlostnej komunikácie R1, ktorá spája hlavné mesto Slovenskej republiky, Bratislavu, so stredom Slovenska, predovšetkým s Banskou Bystricou. Som však presvedčený, že osoch z tohto úseku pocítia aj spoluobčania žijúci na východnom Slovensku, či už pôjdu domov, alebo pôjdu za povinnosťami z východu smerom na západ. Budovanie nadradenej cestnej infraštruktúry, ako už tu spomenul aj pán splnomocnenec, je prioritným programovým cieľom tejto vlády a verím, že bude prioritným programovým vyhlásením aj novej vlády, ktorá príde v roku 2010. Som rád, že napriek dôsledkom svetovej hospodárskej krízy a napriek nedostatku finančných prostriedkov, s čím sa stretávame najmä pri ukončovaní procesov v rámci PPP projektov, sa nám v tomto duchu darí, ako už aj povedal pán splnomocnenec, odovzdaním tohto úseku napĺňame všetky záväzky, ktoré sme dali v programovom vyhlásení vlády. Naviac sa nám podarí naozaj odovzdať do júna v roku 2010 ďalšie a ďalšie kilometre diaľnic a rýchlostných komunikácií. Chcem poďakovať samozrejme zainteresovaným inštitúciám, ministerstvu dopravy, pošt a telekomunikácií. Chcem poďakovať Národnej diaľničnej spoločnosti a jej najvyššiemu predstaviteľovi pánovi Chomovi, ktorá vyvíja enormné úsilie, aby všetky ambiciózne plány, ktoré máme, boli naozaj naplnené. A v tomto vidím aj čím ďalej, tým lepšiu spoluprácu medzi štátnymi inštitúciami a spoločnosťami, ktoré majú na starosti realizáciu týchto stavieb. Nuž a ako by to bolo, aby som nepoďakoval spoločnosti Eurovia ako dodávateľovi, že toto potrebné dielo bolo odovzdané, alebo bude o niekoľko okamihov odovzdané do užívania, o niekoľko mesiacov skôr, ako bolo pôvodne naplánované a podpísané.
Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie na túto milú udalosť. Ďakujem pánovi premiérovi, ďakujem pánovi vládnemu splnomocnencovi. My ale však pripravené samozrejme slávnostné prestrihnutie pásky a preto dovolte, aby som na pódium pozval aj ďalších vzácnych hostí, podpredsedu vlády pána Roberta Kaliňáka, pána štátneho tajomníka ministra dopravy pána Milana Mojša, pána podpredsedu Banskobystrického vyššieho územného celku pána Ivana Černaja, zástupcu projektanta spoločnosti Dopravo Projekt pána Gabriela Kockáša, zástupcu zhotoviteľa, člena predstavenstva obchodného riaditeľa spoločnosti Eurovia, pána inžiniera Zdeňka Sináčka. Všetko je pripravené, páni, máte to v rukách. Ďakujem veľmi pekne, takže ešte raz. Prvá etapa R1 Žarnovica-Šašovské Podhradie je odovzdaná. O niekoľko minút začne slúžiť slovenským motoristom, tak ako vidíte za našimi chrbtami, je všetko pripravené, aby tá stuha aut sa pustila po našej pravej, po vašej ľavej ruke, potom ustila ďalej. Je pripravený aj krátky priestor pre novinárske otázky, nech sa páči. Je odovzdaný o 3 mesiace skôr, ako bolo plánované, ale čo je dôležité, že sa dodržali aj plánované náklady na túto stavbu. Jednoducho neopakuje sa situácia z tých dávnejších rokov, kedy k základnej zmluve pribúdali ďalšie a ďalšie dodatky a zmluva sa mimoriadne navyšovala. Prepojí sa teraz ďalšia časť prakticky od Novej Bane až po Žiar nad Hronom. O niekoľko mesiacov za Žiarom odovzdáme prepojenie už na rýchlostnú komunikáciu smerom na Zvolen, že bude tu ucelený úsek, ktorý pôjde až do Banskej Bystrice. Ďalej som veľmi rád, že v máji alebo v júni budeme odovzdávať obrovské stavebné dielo nad Považskou Bystricou, ktorá definitívne bude vyriešená. Lievík, či už tu v Žiari nad Hronom, alebo v Považskej Bystrici, bude zlikvidovaný. Krok za krokom ideme. Je obrovská škoda, že došla svetová finančná kríza. Mohli sme ísť podstatne ďalej, ale každý, kto rokuje so súkromnými bankami, a ja sa tiež na týchto rokovaniach niekedy zúčastňujem, musí potvrdiť, ako ťažké je získavať finančné prostriedky. Aj preto považujem za obrovský úspech Slovenska, že sme získali peniaze zo súkromných zdrojov na PPP projekty, pretože je to jediná cesta, ako bojovať proti dôsledkom svetovej hospodárskej krízy. Veľké verejné investície a práve takéto investície Slovensku určite pomáhajú.